Sezóna sadbových zemiakov sa už práve začala. Navštívaj ty záhradkársku predajňu so sezónnym tovarom Organics Garden, ktorá je vďaka širokému a kvalitnému sortimentu vyhľadávaná pestovateľmi z celého západného Slovenska. Nájdeš tu viac ako 20 odrôd sadbových zemiakov od renomovaných výrobcov zo Slovenska, Nemecka, Holandska a Francúzska. Sortiment pozostáva z veľmi skorých, stredne skorých, neskorých zemiakov a rôznych varných typov. V portfóliu sú morené aj nemorené odrody. Okrem toho ti ponúkame záhradkársky a sezónny tovar, osivá, sadivá, hnojivá, biologické a chemické postreky, špecializované poradenstvo na používanie biologických prípravkov. Organics Garden je tou pravou voľbou aj pre teba, pretože u nás si vyberie aj ten najnáročnejší záhradkár.